Zdravím vás, krásne duše. Ja som sa rozhodol nahrať takýto vstup. No, včera som sa tak zamyslel. Som v nejakej oblasti chatkovej, hej, a niekto tu mal strašne dlhý rozhovor, čo som počul, a nechcem súdiť ľudí, ale skrátka sa tam bavili o nejakých veciach a proste rozprával, že ja potrebujú peníze a víš a toto. A skrátka stále ten pocit nedostatku, hej. V kuse nejaké to, že nemá, hej. Ale už len to, keď človek hovorí, že nemá, tak to už je to, že to proste nepríde, lebo stále si to jak keby afirmuje, že proste je to nedostatok, hej. Ale človek, keď ráno vstane, ani nie, že vstane, proste na posteli ešte mať zatvorené oči a dať si vedomý nádych, zadržať dých a potom výdych a zopakovať sa niekoľkokrát a úplne poďakovať za to, čo má, za to, že sa zobudil do ďalšieho krásneho dňa, ktorý je tu darom pre každého. Každý jeden deň, ktorý sa zobudíme, je tu pre nás dar. Keď človek stane a môže sa prejsť proste nohami, že som tu, poviem si, že som tu, žijem. Ráno vyjde, pozrie sa do slnka, hej. Poďakuje za všetko, čo má. Už len si povedať to, že človek niečím prešiel a poďakovať si za to, že áno, dokázal som toto a toto a vďaka všetkému, čo sa mi udialo, tak som tu. A už len tým, že človek poďakuje, hej, stále sa opakujem, ale niekam to chcem docieliť teraz, tak ten vesmír vidí, že áno, že je človek vďačný za tie bežné maličkosti života a všetky tieto udalosti a dá mu viac, pretože ten človek je v pokore a všetkom a nie v nejakom nenásytnom a váži si tie veci, ktoré má dodávané každý jeden deň ako dar. Že a v tej chvíli začnú prichádzať tie veci, hej, všetky, po ktorých túži. Stačí to nacítiť. Stačí to precítiť emočne, úplne sa do toho vžiť. Úplne proste dať tomu také emócie, že to človek má, a prenastaviť svoj mozog, svoju hlavu na tieto veci. Proste akékoľvek negatívne veci a všetko treba vypustiť z hlavy. A tieto veci všetky začnú objavovať. Ja som napríklad pocítil, keď som si dal ten vedomý nádych, tak mi začalo pulzovať úplne v hlave. Hej, tam, kde je šišinka, úplne sa to tam začalo keby aktivovávať. A je to úžasné. Vnímam napríklad, že frekvencie, hej, toto všetky tieto veci ľudia vedia, hej, ale tie frekvencie, ktoré sú liečivé od 528, 741, ja neviem teraz, 963, proste to úžasne vplýva na človeka, hej. Stačí si len sadnúť proste ráno, spraviť si kávu a pustiť si toto len do uši, hej. Len počúvať. Fakt, ja som našiel včera, úplne náhodne som našiel, aj keď náhody neexistujú, ale ja som úplne náhodne našiel kanál, kde sú frekvencie, ale tak hlboko to tam ide úplne, že keď máte kvalitné sluchátka,
tak to úplne dokážete totálne precítiť. Sa mi to strašne páči, ten kanál, takže to budem aplikovať na sebe. A keď takto hodím do popisku ten kanál, hej, a tak, tak to len také moje zamyslenie, hej. Úplne ani som nevedel, čo akože chcem rozprávať, hej, len proste mi to tak prišlo, že toto chcem zdieľiť. Prišlo mi to ako nejaká taká intuícia, čo som chcel povedať. Takže toľko, takže ak by ste chceli vidieť takýto obsah, alebo teda máte záujem vidieť ako bez hraníc sa dejú veci a tak si kľudne kliknite na môj YouTube kanál alebo mi dajte like, odber, čokoľvek, ja som za všetko vďačný. Tak to len toľko, to je také moje útorkové zamyslenie a prajem všetkým krásny deň, užívajte si ho v láske, šťastí, hojnosti, pokore, buďte za všetko vďační a žite naplno. Majte krásny deň, krásne duše.